Máme to aj s odpočítaním. No dobre, takže dneska je 26. Hej. No a to je 6 dní po ďalšej etape Barborskej cesty, ktorú sme absolvovali v sobotu 20. A to je zase 7 týždňov od predchádzajúcej poslednej etapy. To som si neuvedomila. Zo Studenca, ja som to počítal. No a lebo nebolo čas, kedy nahrávať, takže teraz sme tu. Takže ideme na to. Tak, mali sme pekné jesenné počasie, to môžeme povedať. Nám krásne vyšlo teda, úplne úžasne. Sice ráno, keď sme o 7 vyrážali zo Zvolena, tak ešte bola hmla trošku a 16 stupňov. Takže to nebolo až také zlé, ale predsa len. Už to bolo aj na budíčku. My išli autobusom najprv do Bystrice a po ceste sme zjedli raňajku. No a keďže v Bystrici informačné centrum otvárajú až o 9, tak sme tam samozrejme nečakali na pečiatku, ale sme rovno išli. No a prešli sme mestom. Sme si mohli popozerať konečne nejaké miesta, ktoré zvyčajne, keď idem na bicykli, tak len preletím. Pekne to tam majú. A vlastne tým, že sme vyrážali z Huštáku, tak sme si pridali nejaký ten kilometr asi navyše. To som potom pozeral. Ale však v pohode. A okrem toho ja som si ešte pridal 2 kilometre ráno, lebo by nešiel žiadny autobus na stanicu. Tak čo už. No a potom sme sa dostali vlastne do Jakuba. Tam sme si dali pauzu pri kostolíku. A potom sme išli cestičkou, kadiaľ chodievam na bicykli na Staré hory. Ale ona potom zatáča, lebo tam končí asfalt, tak som si aspoň pozeral, že či sa bude dať ísť tadiaľ na cestiaku, ale nedá sa. Takže smola. Dá, ale iba raz. No asi tak. No a potom sme našli jednu krásnu lavičku za Bystricou. Aj s prekvapením. A tam vlastne už som sa vyzlípol do krátkych. To bolo zhruba o 9. No ale ešte sme vošli do lesa, tam bolo dosť zima. Ale už sme začali stúpať hore do Špani doliny, takže tak som sa zohrial zase. A v lese bolo vlhko, mokro, ale ešte sa to dalo zniesť aj na tie topánky, čo sme mali. A došli sme k takým, lebo sme sa už blížili teda k Banskému mestečku, hej, tak sme prišli k takým odkaliskám. To boli také kaskadovité, stupňovité, to bolo pekné. A stretli sme miestnu mačku, šedú. No a potom sme sa potrebovali dostať na tú cestu hlavnú, čo ide do Španie doliny. A nejak sa nám stratila značka. A tak sme išli do takého zrazu, by som povedal. Ale dostali sme sa tam nakoniec. Ale najprv sme ešte museli obísť tú Štiavnicu. Tá Barborská cesta nejde priamo. Za čo? Španiu dolinu, asi furt mieríš. Aj tak ma môžeš opravovať, prípadne. No. Tak sme ešte obišli teda tú Španiu dolinu. A tam som ja troška pokašľal, lebo boli sme blízko vstupu do toho prielomu. Mohli sme ísť pozrieť aspoň začiatok, aké je to otvorené, asi. No a došli sme do Španie doliny a tam ľudí, 1 000 000, 11 hodín. Pozeráme, že čo? A tam slivková paráda. Kapusnica so slivkami, pyrohy so slivkami, slivkové knedle, bravčová panenka na slivkovej mačke. Koláče, slivovica, lekvár. Hej. Varili, áno. Tak sme si teda pochutili na obede, fajnovom. Sme sa riadne napráskali. A bola sranda, že vlastne my sme išli Barborskú cestu cez Španiu dolinu a to podujatie moderovala Barbora Špániková. Naša herečka,
Aj som ju chcel pozdraviť, ale ako si bola zahrúžená do svojho moderovania, takže na 5 metrov ma ani nespoznala. Takže čo už no. No a počkali sme si na pečiatku. O 12. mali otvárať múzeum medí. A to iba kvôli tomu podujatiu, inak si tam treba zavolať a čakať. Tak. Takže šťastie ďalšie. No. A, takže dostali sme pečiatku, pozreli sme si ešte čipky, výstavu čipiek. A baníctva v podstate, lebo to bolo spojené spolu. Áno. No a pokračovali sme ďalej vlastne. Krásnymi schodíkmi po kostolu. Keby to bolo hneď po obede, neviem, ako by to bolo dopadlo. Koľko bolo tých schodov? 160. 160, no. No ale pekný zážitok. Mhm. Naraz sme to dali, naraz, po takom vydatnom obede. No. Potom miestny kostolík, ktorý zvyčajne býva zavretý, tak bol otvorený, to bolo super. Takže sme nazreli donútra. Potrebovali by trošku zrekonštruovať. Ale inak dobre. No a potom sa nám otvoril krásny výhľad na také tie haldy, čo sú tam za Špaňou dolinou. A dostali sme sa na futbalové ihrisko. Normálne, že Špania dolina, našli tam jednu rovinu. Takže. A tam je aj vstup do jednej bývalej bane. A veľa cyklistov na elektrobicykloch teda prechádzalo. No. No a potom sme sa už teda pohrúžili do tých miestnych vrchov a prišli sme na sedlo Dolný Šturec. Tam bol jeden prameň. Kvapkajúca vodička. Áno. Ale nabrali sme si dačo, teda aspoň ja. No a potom sme trošku odbočili inak, ako sme mali. Ale mali sme pekný výhľad tiež na ďalšiu takú, neviem ako to nazvať, banickú nejakú haldu. Starý lom asi. No. Až napokon sme sa dostali do dolinky, ktorá viedla až na Staré hory. No a keďže sme mali času dosť, tak sme si ešte vyšli aj na studničku. Tam sme šupli jeden ruženec, nabrali vodičku a potom už rovno na zastávku na Starých horách. A naspäť domov. Trošku sme sa ponáhli na vlak. Ale stihli sme všetko v pohode. A vo vlaku nešiel sprievodca. To bola taká novinka. A keď toto budeme pozerať o nejakých 20 rokov, tak už to bude asi normálne, no ale toto bola vtedy novinka. No, takže perfektný výlet, ja si myslím, by som to tak povedal v celku. 28 km, ty si na 30, neviem, či koľko. Či si to stopoval už domu, si stopoval tých 28? Nie, nebolo 28, 26. 26, tak tých 28, dobre. Mhm. A výškových 755. Aj s tou studničkou, ktorá inak akože má byť až v ďalšej etape, ale čo, tak nevadí. To je 50 metrov navyše. Dobre. Počasie výborné. Ideál. V Španie dolne sme sa sušili po tej bose fajnej z hory. My si tam vyzuli topánky, ľudia len tak hladili, že čo sa deje. A nevadí, pochopili asi. Takže moc fajná turistika. Mhm. Tak. Už len 2 etapy nám chýbajú. A 3 pečiatky. A 3 pečiatky. Tak. No uvidíme, kedy to bude najbližšie. No. Podľa možnosti. Uvidíme. Všetko? Asi, ne. Tak krátko je to. Tak, dobre. Pa, pa. Mávame. Mávame.